Väčšina ľudí dnes rieši otázku: byt v meste alebo rodinný dom so životným priestorom. A teraz si predstavte, že máte dom za cenu bytu. Bez chaosu, bez kompromisov a bez hluku. Vitajte v Herľanoch. Tento dom ponúka 4 izby, 107 štvorákov životného priestoru, veľkú dennú zónu s prirodzeným svetlom a dispozíciu, ktorá dáva zmysel pre rodinu a pre budúcnosť. Tu sa nehrá na pozlátko, tu ide o funkčnosť a dlhodobú hodnotu. Teplovodné podlahové kúrenie, tepelné čerpadlo, 2 parkovacie státia, terasa, pozemok tak akurát a všetko pripravené pre vás. Hľadáte bývanie, ktoré dáva zmysel dnes, ale aj o 10 rokov? Teraz je ten moment, kedy sa oplatí konať. Volajte, píšte a príďte sa pozrieť.